inteligentný človek, ktorý má zdravotné problémy chronické, tak by mal zabudnúť na kváskový chlieb, ovsené vločky, ráž, zdravý biely jogurt, živý, živou kultúrou, laktobacily, probiotika a tak ďalej, lebo je to somarina. Najväčší problém nie je nejaký lepok napríklad v pšenici. Najväčší problém je, že bunky netvoria energiu. Teraz poďme sa pozrieť na to, čo sa deje, keď si dáte tie zdravé vločky, ten kváskový chlieb a tak ďalej. Ráno vstanete, kváskový chlieb, super, hurá, hurá, ovsené vločky, granola, neviem čo, biely jogurt, najkvalitnejší, to je jedno. Tak čo, dajte tam mysli, dajte tam granolu, dajte tam ovsené vločky, bio, eko, najlepšie. Zalejete tým jogurtom, nedáte tam cukor, nič, aby náhodou ste nepribrali alebo sa neochoreli z toho cukru, z tej sacharózy. Ale čo sa bude diať ďalej? Zmiešate tie baktérie v jogurte s tými ovsenými vločkami, s tou granolou, neviem s jakým hnojom. Dáte to do žalúdka, nestravíte to ani v žalúdku, ani v tenkom čreve. Ide to ďalej a začína to kysnúť, čiže máte pálenicu v vašom tenkom čreve, hrubom čreve. Tvorí sa amoniak, tvorí sa kyselina mliečna, delaktát, elaktát. Používam tieto výrazy ako synonymum v tomto videu. Takže začne sa tvoriť kyselina. Začne sa vaše telo jednoducho ponárať do acidózy, čiže zhoršené dýchanie, zhoršená funkcia mentálna, zníženie pH v krvi. Áno, keď pravdepodobne nespadnete do toho, že vás odvezú na áro, ale budete mať tie jemné symptómy, tie slabé, tú mozgovú hmlu, takú únavu, nesústredenosť, podráždenosť. A toto, keď sa deje chronicky, denne, 3-krát denne, sa najete nejakých poriadnych sacharidov a začnú kvasiť vo vás. Robíte pálenicu. Máte v tráviacom trakte pálenicu. A telo má čo robiť, aby to vyrovnalo to pH krvi. Má čo robiť, aby to odplavilo zo seba. Ten brajgel. Delaktát má iba obmedzenú kapacitu telo, aby odbúralo. A toto bude vznikať, keď si dáte tie vločky. A ten jogurt do seba, alebo kváskový chlieb, to je jedno, alebo obyčajný chlieb, alebo zemiaky, to je jedno. Jednoducho škroby a cukor, sacharidy. Takže keď nedokážete stráviť to, strávia to za vás baktérie kvasinky. Vyprodukujú kyseliny. Tie vám budú znižovať pH v krvi a máte problém. Zjednodušené video, nepotrebujem tu, aby mi tu začal vypisovať niekto, že laktát a kyselina mliečna je niečo iné, ani delaktát, elaktát, ja to viem. Tu som to povedal tak, aby tomu porozumeli bežní ľudia. Takže keď niekto bude predávať granolu super zdravú, jogurt super zdravý, tak mu povedzte, že keď to nestravím, tak je to ten najväčší hnus, lebo nestravené jedlo je najväčší zdroj toxicity všeobecne. Z toho máte boľavé kĺby, zápal, reumu, psoriázu, aj toho Alzheimera nakoniec, rôzne iné, aj tú rakovinu nakoniec, však to sa vie, Krebsov cyklus, keď jednoducho bunka netvorí energiu, prepne sa a nakoniec môžete skončiť aj s tou rakovinou. Čiže bodka, trávenie je základ, neprepchávať sa škrobmi je základ, cukrom základ. A ako to napraviť, alebo čiastočne zmierniť aspoň, alebo zlepšiť, keď už máte to zhoršenie trávenie. To je to, že budete brať nejaké doplnky na trávenie. To je to, že budete vyberať si, čo jete, menej tých sacharídov jesť. Menšie porcie, kombinácie jedál a tak ďalej.
No ale potom B vitamíny, tiamín, extra dôležitá vec. Biotín, väčšina z vás to aj nepočula to slovo v živote. Biotín, extra dôležitý. A tak ďalej, ostatné vitamíny to isté. Ale jednoducho na každej úrovni trávenie, výživa, hydratácia, hypoglykemia, aby nepadalo telo, lebo to je stres, to vás takto tu prepne hneď z módu, keď sa regeneruje telo, do bojového módu, čiže vypnú sa regeneračné procesy a toto, keď nastáva dennodenne, niekoľkokrát, lebo vy jete, nejete, raz jete toto, nestravíte to, potom sa začne tvoriť, hovorím, kopa amoniaku, laktátu v tráviacom trakte, tak telo nič nerobí, iba v podstate v kuse je napäté. Áno, a keď stuhnuté svaly, napríklad z toho, čo zjete, jednoducho, je to jednoduché všetko. Len musíte pochopiť, ako funguje telo, čo sa deje, keď zjete toto, keď nezjete toto. Na stránke Jan Chovanec mám ten zoznam potravín, čo si myslím, že sú najlepšie, s ktorými najmenej škodlivé a zároveň dá sa na nich prefungovať bez toho, aby ste mali problém s množstvom kalórií, ktoré príjmete, alebo s cenou tých jedál a tak ďalej. Kombinácia robí veľa jedla, dávky robia veľa, čiže porcie jedla robia veľa. Výživa, B-komplex, magnézium, jód, vápnik, všetko, proteíny, udržať hladinu, stabilnú nejakú hladinu krvného cukru, hydratované telo aby bolo a aby dostávalo kyslík, lebo to je základ pre tvorbu energie v bunkách a tvorba energie, keď nefunguje, tak to povedie k chronickým zdravotným problémom a sú dokonca také predpoklady, hypotézy, že dokonca aj vrodené, čiže genetické nejaké poruchy, vady majú na tej úrovni najnižšej súvisť s tým, že bunky netvoria dostatok energie buď v nejakom období alebo za nejakých podmienok. Takže to je celé.